Ahoj všetkým, ahojte. Budete sa čudovať, ale stále nerodíme. Zobudili sme sa o 4:30, Marek išiel do roboty. Ja som tu potom zase zaspala na gauči vedľa Sofky. A potom som vlastne išla strihať, lebo som mala veľa vecí, ktoré som musela postrihať. A vlastne ešte nejaké tam mám, takže sa do toho pustím, ale teraz idem natočiť jedno video, ktoré potrebujem na december a... Tak využívam čas. Som tu teraz sama, nemám čo robiť nejaké extra, lebo je oprané. Variť teraz nebudem a skladať tiež niečo, takže vlastne mám teraz taký čas. Tak to využijem aspoň na to natáčanie videí nejakých, ktoré sa mi zídu. A teda svetluška stále je potichučky. Uvidíme, čo z toho bude. Tak, máme tu prvú nehodu. Prvé črepy v domácnosti vďaka našej pani Sofe, pretože tá vonku, keď sa vyvenčí, tak strašne driape. Dostane sa jej medzi nechty hlina a potom jej to musím prácne dávať dole. V tomto malom pídi umývadle, nakoľko ťahať ju hore do kúpelky sa mi fakt nechce. A ako som ju tu umývala, tak mali sme tu položený pohár, pretože zatiaľ ešte tu umývam riady. A nebol teda položený tu, bol položený tu, ale ona, jak má dlhé laby, tak jednu poriadne takto vytasila, drgla do toho pohára a ten tresol dole. Takže máme prvé črepy v domácnosti. Dúfam, že aspoň prinesú šťastie. Zlatičkovci, ahoj. Ja sa s vami vítam až teraz po robote. Ja som zase pred IKEA. Berem tento vozík, pretože som prišiel vrátiť tie kuchynské skrinky, ktoré nám nabalili zlé. Iné, ako potrebujeme, idem ich vrátiť a idem zobrať tie, čo potrebujeme. A navyše som bol ešte odniesť elektrocentrálu. Sa nám ju podarilo predať, zobrali ju nejaká tlupa pánov. Takých v strednom veku ju zobrala. Tak sa z toho tešíme, že sme sa toho zbavili a vrátili sa nám čiastočne nejaké peniaze. Nepredali sme ju za úplne market. Nie, ja idem vrátiť tovar. Vidíš, že tu mám vozík a pýta sa, či idem preč. Takže nebudem tu zdržovať, lebo vidím, že ľudia chcú tu parkovať. Ja som tu akurát vychytil také šupové miesto. Páni v strednom veku v nejakých oblečkoch ju prišli zobrať a nechceli mi ani zaplatiť, zrobili si žarty a hovorím, ale to musíte. Tak zaplatili. Ale boli na mňa štyria, tak keby ju zobrali a jeden by mi šlahol, tak možno by mi ani nezaplatili. Len dúfam, že na tých službách zákazníkom nebude 500 000 ľudí, lebo naozaj sa mi tam nechce čakať a ešte musím vybehnúť hore do tých kuchyň a tam žiadať o tovar, aby mi tento vydali, čo potrebujem, lebo tento nemajú v tom samoobslužnom sklade, ale musia vám ho vydať na výdaj tovaru. Východ. A ešte musím utekať do lekárne. Tu by chcela nejakú sodu bikarbónu a niečo mi ešte písala, čo to bolo. Masť na zapáreniny. Dneska som to super rýchlo vybavil. Na službách zákazníkom nikto nebol. Takže som to vrátil a ešte utekal som hore do kuchyne pre správne poličky a zásuvky. A teraz sa mi to už chystá na výdaj tovaru, takže si tu zatiaľ sedím a čakám. A musím ísť kúpiť nejaké čokolády vlastne ešte. To môžem ísť teraz zatiaľ. Ľudia, dnes mám zase taký deň, že sa mi vôbec nechce vám prihovárať. Ale nie, že by sa mi nechcelo akože natáčať alebo tak, ale som proste vynervovaná. Trošku. Aj keď akože už som si vnútorne povedala, že kedy to príde, tedy to príde. Ja som si to hovorila teda od začiatku, ale... Už nejaké tie veci, keď sa udiali, tak človek už je celkom aj pripravený na ten príchod a potom sa to takto oddialuje. Ale hovorím si, že kedy príde, vtedy príde, bude to v najlepší čas. Akurát, že vnútorne proste to vo mne nejak tak rezonuje. A tak som teda dneska natáčala nejaké veci, strihala som a učím sa variť na našom novom šporáku, na tej indukcii. Vyzerá to takto. To je zatiaľ jediný hrniec, ktorý máme z Lidla, ale celkom fajn.
A musím povedať, že to varí celkom rýchlo. Už som urobila aj zemiakovú kašu. A vlastne tu si to vždy takto navolíte. Podľa toho, ktorý ten horák potrebujete. A tu si potom zvyšujete to tempo alebo znižujete. Tak. A túto to v strede potom vypnete. Je to fajn vec, varí to naozaj rýchlejšie, ale musím si na to ešte proste zvyknúť. Nikdy som neverila na indukcii, takže musím aj opatrne. Tá doska je predsa len niečo iné, ako keď varíte na plyne. Tam sa nemusíte tak obávať, že niečo poškriabete. Čiže je to iné, ale myslím, že to bude fajn, len si treba na to zvyknúť. No a každou chvíľkou by mal prísť aj Marek. On zašiel ešte do IKEA, určite vám to natáčal. Odniesť tie skrinky. A zastavil sa ešte aj tuším po šroby, pretože hore ešte nemáme stále namontované zrkadlo. A stále je položené na posteli v hosťovskej. Takže dúfam, že sa mu to podarí navrtať, aspoň to zrkadlo, lebo predsa len veľké 80 cm zrkadlo na posteli nie je bohvie čo. Ja už som sa bála, že neprídeš. Dobrý večer. Dobrý. Ahoj, Ľubko. Prečo by som neprišiel? Neviem. Fakt sa teším, keď už budeme mať hotový ten ostrovček, že budem môcť veľa vecí odtiaľto dať preč, lebo momentálne sa tu trošku akože zle chodí a zle hľadajú veci. Ale čo som vám chcela ukázať, je, že Marek kúpil v IKEA túto čokoládu, ale mne to teda bohvie ako nechutí. Tak neviem, no. On už okoštoval, zabalila som aj do roboty. Ja som si dala jednu tabličku, ale teda moc mi nešmakuje. Ja mám radšej čokoládu z Lidla, ale tým pádom, že zajtra je sviatok, tak sa tam nedostaneme. A ja som mala strašnú chuť na čokoládu, a vlastne aj on, tak zobral aspoň túto, ale teda chuťovo nič moc. Som zase vás sklamaný. Lebo myslel som si, že ešte sa mi bude chcieť poskladať tá skrinka, čo som teraz doniesol, ale oči sa mi zatvárajú a nechce sa mi. Tak som zo seba sklamaný, ale zajtra, keď prídem skôr domov, lebo zajtra je sviatok, nič není otvorené, tak nemám kam ísť, tak rovno po robote prídem, tak ju poskladám. A už by sa ináč mohli ozvať aj za tú pracovnú dosku. Ďakujem za to, že si to priniesol. To je maličkosť. A ďakujem diváčke, neviem teraz meno, ktorá mi poradila, pretože ja som bola v tom, že Pitiol sa už nevyrába a ona sa vyrába, ale pod iným menom Neopitiol. Tak dúfam, že pomôže. Dúfam aj ja. No a nerodíme ešte žiadne náznaky. A dúfam, že teda, aby to bolo, čo sa týka mojej dovolenky, tak svetlík, narod sa vtedy, keď sa budeš chcieť narodiť. Ja som ťa išla mlátiť, že zase špekulíruješ. Nešpekulírujem. Ľubko, idem spinkať. Cítim sa hrozne. Som unavená. Na včerajšom videu si Marek neškrapka gulky. Ako nám asi 20 ľudí písalo, ale naťahuje si tam tepláky, takže... A veď keby som si aj škrapkal, tak čo? Tak nič, ale proste akože... Však to teraz ako čo, nie sme strojení. Proste tak naťahoval si tepláčky. Ja neviem, ja som si to ani nevšimol a v podstate mi to aj jedno, že sa tam robí z toho nejaká kauza. Žiadna kauza sa nerobila. Viacerí písali, že škrapky. Že čo to tam vyrábam? Áno, že si škrapkaš. Viete čo? Poviem vám niečo. Bolia ma zuby, bolia ma nohy, bolí ma mechúr. Momentálne ma našťastie nepalí záha. A všetko ma páli. Už sa mi urobila nová zaparenina. A chcem porodiť. Dalo by sa to nejak zariadiť, prosím? Dalo by sa to nejak zariadiť? Ľubko, ja nie som vyvolávač, takže neviem ti s týmto pomôcť.
Jediné, čo môžem, je poškrapkať ťa a uspinkať ťa. Tak aj to by bolo fajn. Ahoj zajtra, ľudkovci. Ste úžasní, ste super. A veľmi si vás vážime. Pa, pa.